nie deje. Prečo si nespal noci v posteli? A toto čo má znamenať, chlopi, ha? Polínka, Polínka, nerev, však pukne mi holova. Holova ti pukne z tohoto, aha. No čo ste tu stvárali? Nič sme nestvárali, len sa koliko mi posedeli, porozprávali. Hej, porozprávali, alebo opili a vyplenili chladničku. No što s vami, chlopami? Poď, rýchlo vstávaj, odvezeš nena na kúpe. No čo si zašalila? Nafúkám. Hospody Bože, chlope jeden nepodarenej. No tak ma musím zobrať, aha, Nikita. Žije vôbec? Miki? Miki? Mamko, a ty što tu? No šumni. Tak to si opiť dieťa. Nehajbiš sa? Nie. No však jemu na silu do Gagora nenalival. Mikita, prečo si ma nechal spať samú? Bo sa tu striskal do nimoto, aha, s ňaňkom. Prečo? Pretože bol nešťastný z toho, ako si sa ku mne správala včera večer pri večeri. Mamko, nie, nie, čak ja som bol šťastný. He? Ako nie z toho, že sa hadáte, ale šťastný z toho, že s ňaňkom sme pokecali, posrandovali. No, posrandista, odvezeš mňa na nakupy. A čo si sa zbláznila? Veď mu zoberú vodičak už len za to, ako z neho ťahá. Dýchni. O, hospody Bože. No tak, kto ma odvezie? Luka. No, moment. Luka nie. Luka Preveratová. Tak kto potom? No?